Ahojte, vítam vás pri mojom druhom videu a to je unboxing, čiže rozbalovanie týchto dvoch úžasných krabíc, ktoré som dostala od NYX. Aj vďaka vám, lebo som postúpila v súťaži do druhého kola. Sú fakt veľké tie krabice, ani som nečakala, že budú dve a veľmi sa na ne teším, tak poďme už na to, lebo nevydržím. A je to tam! Idem rozbaliť prvý balík teda. Colorista. Je to zosvetlenie na olejovej báze. Čiže tu máme farby na vlasy, ktoré momentálne ešte nepoznám, ale naštudujem si o nich a na budúce vám možno k nim aj poviem niečo viac. Máme tu ešte dva spreje. Sú to jednodňové spreje na vlasy. Máme ho v takej tyrkysovej farbe a takej skôr mentolovej farbe. Veľmi sa teším, možno ich použijem. Ďalej tu máme od značky Redken lak na vlasy, ktorý určite takisto použijem. Ďalej tu máme od značky Redken ochranné mlieko pri fúkaní vlasov. Je tu niečo veľmi pekne zabalené. To je aké super. Kefka na tvár, to je úplne mega. Hneď ju dneska večer použijem. Potom je tu hydratačná maska na tvár. Mimochodom je to značka, ktorú takisto som doteraz nepoznala a neviem, či to čítam dobre, Kiehl's. Neviem, ako to mám vyslovovať, ale teším sa na jej vyskúšanie. Toto máme čistiacu pleťovú emúziu. Ďalej tu máme dva koncentráty, o ktorých si tiež musím ešte naštudovať. A posledná vec o tejto značky, ktorá bola v krabičke, je maličký denný krémik. Dúfam, že som povedala celú tú značku dobre, že to stačí, že som ich tak spomenula. Kiehl's. Ďakujem ešte raz tejto firme za darčeky. Ó bože, ďakujem. Som rada, že som postúpila a ešte raz chcem poďakovať aj všetkým, ktorí mi posielali hlasy, lebo aj vďaka vám sa mi podarilo postúpiť do druhého kola. Takisto ako ďakujem Ľudské, mojej super kameramanke, ktorá urobila to mega top video. No, je tu tých taštičiek dosť, teším sa. Prvá je s odznačíkom. Ideme sa pozrieť na obsah prvej taštičky od NYXu. Myhalnice. Štvore úžasné myhalničky. Tieto sú úplne najviac super, podľa mňa. Použijem ich určite, možno aj pri tomto líčení, ktoré budeme natáčať budúci týždeň. Potom tu máme takéto kratšie, ďalšie super myhalničky. A posledné. Ďalej tu máme linky, konkrétne bielu a čiernu. Túto bielu som použila aj pri mojom prvom líčení a je fakt super. A toto je klasická čierna matná linka. Má úžasný šteček a veľmi dobre sa nanáša. Ďalej som tu objavila špirály, konkrétne modrú a fialovú špirálu. Milujem farebné špirály, takže sa veľmi teším z nich. Ďalej tu máme 6 týchto úžasných veľkých ceruziek NYX Jumbo Eye Pencil. Potieni čierna, zelená, biela, zlatá, strieborná a medená. Sú úplne super, biela a čierna sa dajú použiť ako podklad pod očné tiene. Potom dva tiene, čierny a fuchsový. Super, ešte som ich neskúšala, teším sa, že ich vyskúšam. Pigmenty! Úplne sú super, zlatý je úplne najviac. Máme tu 3 vodeodolné ceruzky na oči, s ktorými sa môžeme vyhrať aj pri kreslení na tvár ja sa neviem vykoktať dneska. A tieto krémové tiene sú opäť super vec. Používam ich ako podklad pod očné tiene, ale dá sa s nimi aj krásne kontúrovať, pri nejakom farebnom líčení kresliť, takže sa s ním veľmi teším. Túto bázu zatiaľ nepoznám, neskúšala som ju, ale dočítala som sa, že to teda mixovacia báza, ktorú môžete použiť na miešanie pigmentov a vytvoriť s ním napríklad linku na oči. Ďalej sú tu 4 úplne super pomady na obočie, keďže obočie je základ. Veľmi sa teším z týchto odtieňov. Ďalšia taštička. Môžeme začať. Asi ju zase vysypem.
No, takže čo tu máme? Vlhčené obrúsky, tie sa zidú vždy a všade. Ďalej tu máme beauty blendre, menšie a väčšie. Došla som im na chuť až nedávno, keďže som bola vždy verná štecom, ale je to fakt dobrá vec a robí sa s nimi super, veľmi dobre sa s nimi zapracováva make-up do pleti a takéto malinké som ešte neskúšala. Ďalej tu máme štece, jeden na make-up alebo korektor a 2 pudrové tieňovacie. Úplne sa na ne teším. O bože, toto natáčanie, možno za rok sa do toho dostanem. Ďalej tu máme primer spray a finish spray, konkrétne matte finish a first buzz. Tento primer spray je na lepšie držanie make-upu. Finish spray mám a je úžasný. Toto je podkladová báza pod trbujetky a mám ju otestovanú a je fakt dobrá. Môžete s ňou nanášať trbujetky, pigmenty, glitre a všetko krásne drží. Môžete to takisto použiť na lepšiu pigmentáciu tieňov. Zrkadielko. Pekne zabalené. Také akurát do kabelky. Tu máme dvojfázový odstraňovač make-upu, môžete ho použiť na odstranenie pier, oči, proste na celú tvár a veľmi dobre rozpúšťa aj vodeodolný make-up. Čistič štecov, keďže štece treba mať vždy čisté, vydezinfikované, tak to veľmi odporúčam, nezanedbávajte to. Taška číslo 3. Bože. Kontúrovacia a rozjasňovacia paletka od NYX, kde si môžete sami vybrať a vymeniť jednotlivé odtiene. Mám ju, používam ju a je fakt super. Moje obľúbené sú Night Mousy, tento hnedý a tento rozjasňovač sú fakt super. Paletka líčok, teším sa z nej veľmi, chcela som si ju kúpiť, nedostala som sa ešte k nej, takže ďakujem. Ďalšia vec, ktorú používam a neviem si... Dobre. Ďalší púder, ktorý používam a veľmi ho odporúčam, aj v tých najväčších horúčavách zaručí, že make-up drží. Je úplne super aj na fixovanie linky, tieňov a pekne držia a nejdu potom do zárezov. Tu máme minerálny make-up v tyčinke, odtieň 3. Tak na toto som obzvlášť veľmi zvedavá. Je to NYX Pro Foundation Mixer a sú to mixery, ktoré môžete mixovať do svojho make-upu a vytvoriť si vlastný odtieň. Celkom som sa vykoktala. NYX Liquid Illuminator, sú to také tekuté rozjasňovače a tie farby vyzerajú úplne super. Ešte chcem povedať, že mám úplnú závislosť momentálne na rozjasňovačoch vo všetkých formách. Z tohoto sa veľmi teším, je to paletka korektorov a kontúrovacia paletka. Všetko v jednom, je úplne malá, skladná, do kabelky. A máme tu štvrtú, poslednú taštičku od NYXu, tak ideme sa pozrieť, čo je v nej. Rúže. NYX Liquid Suede, tekuté rúže s matným finishom, sú úplne super, sú vodeodolné, mám ich asi v 5 odtieňoch. Čierny šedy mám, použila som ich aj v mojom predošlom videu a sú to moji favoriti, takže sa teším z ďalších odtieňov do zbierky. Ďalej tu máme ceruzky na pery v takýchto zaujímavých farbách. Úplne super sa budú kombinovať s týmito Liquid Suede rúžami, ktoré sú tiež v takých všetkých bláznivých farbách. A na záver tu máme 6 bláznivých farieb z týchto rúžov. Sú to NYX Macaron Lippy. A neviem, čo k tomu ďalej povedať. Teším sa. Prečo záver taký ťažký? Tak a máme hotovo, darčeky sú porozbalované, je to fakt, že veľa. Ešte raz sa chcem poďakovať. Veľmi sa týmto všetkým darčekom teším sa, čo s nimi v budúcnosti vytvorím. Nahrávame momentálne už druhé video. Máte sa na čo tešiť, ďakujem ešte raz za vaše hlasy, za vašu podporu a vidíme sa pri ďalšom videu.